Naladení ste aj tak trošku vtipnostne? No to iba čeky. Vtipnostne. Podobné slovo ako vtipnostne je bezpredmetné. Počujete, musím povedať, s Vladom Voštinárom v šatni. Vladovi zazvonil telefón, Vlado. Áno? Ste kuriér? Áno, je to kuriér! Je to človek, ktorý má svoju prácu založenú na talente hudobnom. Poznáme ho skôr. Ako? V tej inej talentovej rovine. OK, takže herec. Áno. A má náš host priezvisko ako niekto, kto mal pomer s Adelou Ostroluckou? Je to meno, ktoré je známe. Sledujte najzábavnejší program roka Inkognito v pondelok o 20:35 na Jojke.